Juraj Mikuš zažil aj ťažkú chvíľku pri tom zranení, až nám stuhla krv. Ako si sa vlastne potom cítil? Naskočil si hneď do zápasu naspäť. Tak trochu som to zaladoval a potom ma už celý zápas bola hlava, ale chcel som to dohrať a chcel som to vybojovať pre Slovensko. Vedeli sme, že to bude veľmi ťažký zápas s Francúzmi, ale že to budú také strelecké preteky, to asi ste neočakávali ani vy. Čím to bolo, že padlo toľko gólov v tak dôležitom zápase, kde v podstate každé mužstvo chce predovšetkým gól nedostať? Ne, to bolo... Pardon. Bolo to nervozitou a nikto nebol na toto až tak pripravený. Snažili sme sa hrať naplno, ale oni boli v obrovskej výhode, nemali čo stratiť. Aj keď sme si hovorili, že stačí nám bod, tak na to sa v hokeji nedá hrať. A dostávali sme veľa odkazov a zo Slovenska celé Slovensko za nami stálo a chceli sme sa tam potom hádzať aj do tvárov a našťastie sme to vybojovali a veľké víťazstvo pre nás a pre našich fanúšikov. Ďakujem veľmi pekne, už ťa trápiť nebudem.